tradícia už je to 3. ročník, ktorý teda robíme. Už od včera sme robili klobásy, jadernice a sú 3 prasce. No a myslím, že sa dobre aj predajú, aby sme teda mohli zase potom rýchlo prejsť do kultúrneho domu, lebo tam bude fašangová zábava. Spolu otvorí sa tancom žien z klubu dôchodcov, ktoré fašangujú, lebo chlapi v Podlavici už fašangovať nechcú. A končí potom vlastne pochovaním basy. To je všetko pod režiou občianskej rady. Je to zaužívaná tradícia, ľudia radi chodia na takéto podujatia, pretože však už konkrétne tu máme týchto sídliskových, tam už nemajú nejaké drobné chovy, že by to videli deti. Aj kvôli tým deťom, aj kvôli oživení tých histórií, ako bolo zvykom kedy, aby sa to nezabudlo, tak to robíme, organizuje to občianska rada spoločne s Urbárom, klubom dôchodcov, pretože je to však veľa roboty, už 2 mesiace dopredu sa všetko zaisťuje, pripravuje. Toto je už len ten konečný efekt, ktorý tu vidíme. Našťastie vyšlo nám počasie. Hlavné gro bolo včera. Tam sme spracovali, pripravili už výrobky z 2 celých prasiec. Mali sme 370 kg mesa. Všetko sa narobili jaderničky, klobásky. Ako vidíte, ľudia už z skorého rána chodia, nakupujú si, lebo sú to veľmi dobré a kvalitné výrobky, môžem povedať. No a počasie nám zatiaľ vďaka Bohu praje a veríme, že príde toľko ľudí, koľko bolo aj v Lani a ľudia budú spokojní.